Pekný večer všetkým mojim sledovateľom, ktorí ma sledujete na YouTube alebo na TikToku. Výnimočne v pondelok večer sa obraciam na vás, internetovú verejnosť, v jednej veci, ktorá je pre mňa mimoriadne citlivá, pretože pred niekoľkými rokmi som sledoval veľmi podobné kauzy, o ktorých dneska budem hovoriť, a sledoval som ich hodinu po hodine. Prvá kauza, ktorú spomeniem, pokiaľ sa dostanem do súčasnosti, je kauza z roku 2017. Malého Charlieho Garda. Bol to malý chlapec vo Veľkej Británii, o ktorom sudca povedal, že jeho život musí byť ukončený. Áno, trpel ťažkou chorobou, ale jeho rodičom zobrali jedno zo základných práv, ktoré by mal mať každý pacient, nech je kdekoľvek na svete. A to je právo na druhý názor. Sme svedkami, či už na Slovensku alebo v iných prípadoch malých detí, ale aj dospelých jednotlivcov, či veľmi ťažko chorých ľudí, že druhý názor môže človeka zachrániť. Žiaden lekár nie je Boh a žiaden lekár nemá patent na absolútnu pravdu. A to pri všetkom rešpekte k povolaniu lekárov, sestier či medicínskych vedcov. Od roku 2017, od kauzy Charlie Gard, vznikol precedens vo Veľkej Británii, na základe ktorého bolo brutálnym spôsobom ukončený život viacerých detí. Spomeniem kauzu, ktorá ma najviac zasiahla, a tá kauza je kauza malého Alfie Evansa. Malý Alfie Evans, necelé trojročné dieťa, bol brutálnym spôsobom odpojený od prístrojov, bolo mu odpojené prísun tekutín a prísun potravy a nechaný prakticky na dehydratáciu a vyhľadovanie. Tento prípad nezaujal len mňa, ale zaujal celosvetovú verejnosť. Orodoval za neho americký prezident či pápež, viacerí vedci z celého sveta, a azyl mu chcela poskytnúť nemocnica v Ríme Bambino di Gesù, ktorá má skúsenosti s takýmito prípadmi. Britský justičný systém odmietol poskytnúť ochranu hodnote života takéhoto dieťaťa a poskytnúť ochranu rodičovským právam jeho rodičov. A tak jeden smutný aprílový deň bol jeho život ukončený. Ja som sa to dozvedel z Twitteru alebo z Facebooku, kde jeho otec uverejnil srdcervúci status k tomu, že malý gladiátor Alfie dokončil svoj boj. Nebol to boj s prírodnými poznatkami, nebol to boj s nezvratiteľným osudom, bol to boj s britským justičným systémom. Medzičasom ubehlo niekoľko rokov a v strašidelnom zozname malých detí odpojených od prístrojov, odpojených od prísunu tekutín a potravy a vyhľadovaných sa vyskytli ďalšie mená. Nebudem ich všetky čítať, lebo jedna z platform, na ktorej je publikované toto video, TikTok, poskytuje len obmedzený priestor časový. Budem hovoriť o prípade Tafity Rakes, ak som to správne vyslovil. Dievčine, tiež malému dievčatku, ktorému sa podarilo dostať sa z právomoci britských justičných orgánov a bola v zahraničí zachránená. Napriek tomu, že britskí lekári konštatovali, že to nie je možné. Máme ďalšie prípady, ktoré dokonca v susednej Prahe boli zachránené. To znamená, že v globálnom svete je veľmi dobré, ak vedci spolupracujú, a ak ľudský život a špeciálne život dieťaťa je natoľko hodnotný, že sa oplatí s pokorou prijať to, že žiaden vedec, žiaden lekár není Pán Boh, a že je možné, že aj v malinkom Česku, Slovensku, Poľsku, či možno v Japonsku alebo na inom mieste na svete existujú lekári, ktorí ponúkajú nádej. V konečnom dôsledku nádej je jedna z tých najdôležitejších vecí, ktoré rodičia dieťaťa v takto ťažkom stave môžu byť. A prečo toto video? A prečo tento apel? Už preto, lebo máme rok 2023 a v Británii prebieha ďalší boj. Je to malá Indy Gregory, ktorá je rovnako ako ostatní jej predchodcovia s ťažkou diagnózou, a o ktorej sudcovia rovnako hovoria, že jej život nie je až tak hodnotný, aby sme sa pokúsili nájsť druhý názor, aby sme sa pokúsili nájsť odborníkov niekde na svete, ktorí by možno mali na vec iný názor a mohli poskytnúť inú terapiu, či život predĺžiť. Boj tohto dieťaťa, tak ako všetkých ostatných predtým, či to bol Charlie Gard, či to bola Mildred Ali, alebo Alfie Evans,
je aj s neľudským osudom, ktorý ale nevieme ovplyvniť, ktorý jednoducho je taký. Niekedy choroba dostane dospelého, niekedy malé dieťa. Ale predovšetkým s britským justičným systémom, ktorý vo svojej pýche nepripúšťa možnosť, že by mohol na svete existovať lepší lekár, lepší vedec alebo novšie vedecké poznatky. Problém týchto rozhodnutí je po A. Zakázanie vycestovania s dieťaťom za účelom poskytnutia alternatívneho názoru, alternatívnej diagnostiky niekde v rámci Európskej únie alebo vyspelého sveta. To je prvá vec. Po B. Obmedzenie rodičovských práv, ktoré nemôžu rozhodovať o vlastnom dieťači, ale v záujme a v tzv. Najlepšom záujme, gold standard dieťaťa, si osvojuje právo rozhodovať o živote a smrti týchto detí britský súd. V prípade malého Alfieho Evansa odzneli v odôvodneniach rozhodnutí aj také slovné zvraty, ako že jeho život je zbytočný, bezhodnotný. Naposledy, keď významný politik alebo štátnik alebo predstaviteľ verejnej moci povedal výraz, že niekoho život je zbytočný a bezhodnotný, bolo to v Tretej ríši. Počas eugenických pokusov na ľuďoch, kedy ľudia s istou diagnózou boli vyhodnocovaní, akože ich život je zbytočný. Je to strašné, táto komparácia, ale je potrebné o nej hovoriť. Pretože Indy Gregory, podobne ako Alfie Evans, dostalo ponuku z nemocnice Bambino di Gesù s tým, že sú talianskí lekári, odborníci a vedci ochotní poskytnúť starostlivosť a aj keď nie urobiť zázrak, ale poskytnúť nádej a možno život predĺžiť a možno, nikto nevie. Pretože všetky veľké vedecké objavy boli jedno veľké možno na začiatku, tak ako to bolo s liekmi proti rakovine, ako bolo to s liekmi proti HIV, proti základným infekciám, to všetko bolo na začiatku jedno veľké možno. Aj malá Indy Gregory, podobne ako Alfie Evans, dostali od talianskej vlády štátne občianstvo Talianska. To je informácia, ktorá je podľa The Independence stará niečo vyššie hodiny. Teda inak povedané, zdá sa, že CTRL-V sa opakuje kauza Alfie Evans. Celý svet by mal sústrediť svoju pozornosť na britské štátne orgány, či znemožnia talianskej občianke Indy Gregory vycestovať a či znemožnia poskytnúť alternatívny názor odborníkov z Ríma. A tu nejde len o toto malé dievčatko, ktoré skutočne má veľmi ťažkú chorobu. Tu nejde ani o Alfieho Evansa, ani o Midrad Ali, ani o Tafido Raquirs, ani o Charlieho Garda a celé desiatky ďalších detí, ktorých sa toto vo Veľkej Británii, ale už aj vo Francúzsku čiastočne dotýkalo. Ale tu ide o princíp. Na každom ľudskom živote záleží. Každý ľudský život má rovnakú hodnotu a ak má byť meritkom naša pýcha, že náš systém je ten najlepší, a malé dieťa nemá právo na alternatívny názor, alternatívnu diagnostiku, či poskytnutie druhého názoru lekárov niekde vo svete, tak žijeme v strašnom svete. Svete, ktorý si neváži svojich najmenších. Ktorý tým pádom len veľmi ťažko môže mať predstaviteľnú budúcnosť. Asi širším videom na YouTube vás budem informovať o tom, ako táto kauza nakoniec skončila. A všetkých, ktorí veríte v Boha, prosím o modlitbu za malú Indy Gregory, a všetkých ostatných, ktorí veria v princíp dobra, držme jej palce a tým držíme palce aj sami sebe. Lebo ak na každom ľudskom živote nezáleží, aj naša budúcnosť ako dospelých ľudí je neistá.